Ukážeme si, ako vytvoriť takýto polvalec. Podstava polvalca je polkruh s polomerom 25, výška toho hranula je 50. Vytvoríme si náčrt. Náčrt vytvoríme pomocou oblúka. Stred oblúka dáme do počiatku súradnicového systému, jeden koniec oblúka dáme na os a druhý koniec oblúka dáme takisto na os. Vytvoríme si úsečku. Úsečku kreslíme šikmo, nie vodorovne s osou, aby sa nevytvárali zbytočne väzby. Nastavíme polomer oblúka. Polomer oblúka je 25. A teraz nastavíme, aby koncové body úsečky boli totožné s koncovým bodom oblúka. Takže tento bod a tento bod majú byť totožné. Tento bod a tento bod majú byť totožné. Ak je správne urobený náčrt, dáme close, použijeme z úloh vytiahnutie a vytiahnutie je na výšku 50. Vytvorili sme polvalec.